Cieľom projektu, ktorý prebiehal v dopravnom podniku a bol realizovaný strojníckou fakultou STU v Bratislave a fakultou informatiky a informačných technológií STU, bolo nainštalovať na električku a na autobus dodatočné senzory, kamery a GPS, ktoré dokázali zdigitalizovať konkrétnu trasu, v ktorej dopravný prostriedok behal v štandardnej prevádzke. Získané dáta sa následne použijú na výskum v oblasti autonómie. Pri tomto teste išlo o zber veľkých dát z premávky, ako sú značky, križovatky či statické prekážky. Ďalšou metódou pri pokračovaní vo výskume bude budovanie tohto systému na nepredvídateľné dynamické prekážky. Slovenská technická univerzita nás oslovila s ponukou na spoluprácu na tomto projekte a my sme ju s radosťou prijali, pretože to je pre nás čest podieľať sa na niečom, čo môže naozaj v budúcnosti výrazne posunúť mestskú hromadnú dopravu, pretože sami sme v dopravnom podniku Bratislava zvedaví, kam sa možno o 10, možno 15 rokov posunie mestská hromadná doprava. Odvážnou víziou STU je v budúcnosti urobiť podobný test s vozidlom aj na prázdnej ploche. Najskôr s dohľadom vodiča a neskôr aj samostatne len za pomoci softvéru a techniky. Sadla by si do takéhoto prostriedku hovorkyňa dopravného podniku? Verím tomu, že keby už autonómne vozidla boli zaradené priamo do premávky, tak tá technológia bude natoľko vyvinutá a otestovaná, že to bude bezpečné. Takže by som sa nimi určite nechala odviesť a ideálne pri tých električkách je to také možno na prvý pohľad najbezpečnejšie tým, že sú na kolejách a je tam možno najmenšie riziko toho, že nejaké auto príde z nečakaného smeru. Pre televíziu Bratislava, Julius Budaj.